Dobrý deň, milí diváci. Vítame vás na najznámejšom preteku v celej považskej Tour de Gimpel, ktorý sa koná už poprvýkrát. Tento rok máme veľmi vysokú účasť, až neuveriteľní traja súťažiaci. Čaká ich trasa dlhá 4 roky a uvidíme, koľký z nich dojdú až do cieľa. A už ich tu máme! Číslom 1 prichádza všetkým známy Peter Sagan. Tento rok bol pre ňo veľmi úspešný, vo Vrecku má 3 etapové víťazstvá, ktoré mu priniesli neskutočnú peňažnú výhru celých 12 eur a 58 centov. Máme tu aj známych bratov, veľrybovcov, ktorých úspechy sú... No tak teda poďme na čo všetko. Všetci pretekári začali z hurta, našťastie sa ani jeden nevykotil. Žíhajú prvým ročníkom ako blázni. Jeden predbieha druhého, druhý tretieho a už sa nevedia dočkať prvého posilnenia na zastávke Limba. Zjavne posilnení chlapci majú za sebou už štvrtinu preteku a stav je stále vyrovnaný. A je, no čože je to už v diali? No na výstupách ani nemali. Mali by to brať na ľahkú váhu, lebo neraz nám tu viacerí popadali. Nie tak to zvládli. A do tretieho úseku sa nám s miernym náskokom blíži Sagan a za ním pýšťajúci veľrybovci. Po dlhej dobe tu máme konečne priešok dole, takže to bude lážo, plážo. Naši pretekári potrebovali aspoň malé osvieženie. A pozor, máme tu dve bláznivé panenky. Ale bežia jak o dušu, aby pomohli posilniť a poutierať našich spotených výkazov. Hneď je im lepšie. Ale pozor, máme tu nebezpečnú zákrutu. Naši pretekári sa k nej priam rútia. A jeden z bratov veľrybákov to nevytačil. Naráža do druhého a máme tu pás. Veľmi škaredý pás. To nečakal. Pre týchto dvoch sa týchto dnešný pretek končí. To je smola, ale pozrime si to ešte raz. Spomalenú zase. No? Idú dolu? Nie! Technika! OK, a späť pretekom a grážu šampiónovi Peťovi. Chudák vyčerpaný ostal a trafí úplne sám. A v diaľke už vidno cieľovú pásku. Cieľová páska. Ale Sagan už má z posledného koňa. A zjavne nevládze. A mám pocit, že pomaly odpadával. On doslova narazil na cieľovú pásku. Preboha, nie sa cez ňu dostal. A Sagan nám padá a leží na zemi, nehybne na zemi. Opakujem sa, na zemi. A našťastie na pomoc prichádza profesorka Čížová a chybou vody. A nám mu pomôže. Superi veľrybovci. Ako hovorí jedno gymnáziálne príslovie, keď nepreskočíš, prehodia. Ďakujem za to.